Popáli to. Možno sa popáli, lebo to bolo horúce. Ani nedojde. On si popálil asi. A toto pozná? Popálil, bola horúca. Dobre, tak by to máte, že máme Vladí! Chytaj! No chytaj! Ty, Bordo. Popni aj to, popni aj to. Nevie chytiť. Nevie chytiť. Aby som to tu spojil, je tam ja. No ešte raz, teraz už som nachystaný. Nie, my sme si hovorili, že bol tak silný vietor relatívne, ale... Tam ešte niečo? To ste kúpili. Roztrskoval. Akurát tam asi horúco. Dobre. My máme na Sabomajeri záhradu, ale dostavené. Mami nás chceli zohrieť trošku. Mami nás chceli zohrieť. Okrem ja prišiel prvý, nebrali sa. A tam bol Dano, skoro. Tak to ide, hej? Hej. Robí to kapučí. Ježišmária, to je Janka. Keby čo ja bola vtedy prišla, tak ja dotiahnem Anne. No, takú ako, aby to šla, ale dalo sa Áno, tam prišla členek a Ale dve, to si aké dá, alebo... V dobrej vode bola nejaká taká kolba. A je to tak dobrá, je to, no. Iba som na tom nenahdebla, lebo tam A však ten chudák dvojčasnú práskal podobne. Maťko, kde maj prst pred bleskom a pred tým čočkou, tento prst nesmieš tu mať, lebo tu je čočka snímania a tam je blesk. kamerujem. To máš jedno. To je zvyk. potom nakameruješ prsty. To je zvyk. Vymažeš, nemôžeš vymazať? Mama. Ty mohol aspoň to Mama. Dosť veľké kopce sú tu. Mama. Na čo? Co ty tak ideme? No musíš kúpiť kameru. Ty si strihal petinu? Čo má podržať? A teraz zrazu si prišiel so mnou choroba. A nezder. Majú požičajný kľúči, potrebujú si zobrať. Nie, ale tento je, ale najprv dáme toto, vieš, potom sa to zachytí, ako nasiakne a potom dáme elastia. A jak mám mať nohu? Mám mať pokrčenú, alebo Trošku tak, ja som si drbla koleno, ale ty vieš čo, už mesiac, nič ani motorné, a teraz po mesiaci to
začína boleť. Ona napríklad vie, že o 6 Staroba, ja viem, všetko na už to boli. Vieš čo, ja zase prídem takto, že niečo A ma už boli a zase hovorím, ona vie, že sa fajn, blíži jej čas, alebo niekedy počkaj, jak to sa začnem hovoriť. To nie je choroba, to je staroba. Áno, áno. Že žiadne problémy, že ideš k doktorovi a to už nie je, to je staroba. No, no, ani Bohovi to Ja som ráda, keby nám tak Viem, dala. niečo sa vždy nájde. Aj čokoládu do seba, kúpiu, ale... Nie, nekupujeme jej to. Párkrát sme kúpili, ale Toto je také elastné. silné dávame, že môžete také. To je obyčajné. Takí sú elastickí. Áno, lebo tá už... Čo piješ? No dobre, no ale tak Nie, nejaký veľmi slabo nemôžeme elastický, no. Tak troška, ja som to No Miro. dobre, dáme, lebo ja poznám len také, vieš, také... Áno, počkaj, toto je Miro. Lebedovci ťa To nie, áno, vidíš? No, čo ste to kúpili za šmej? To nie, to... Sme dostali k autu. No, Ja som volal... No, lebo toto je kapánek iný. Áno. Idem zobrať už nie, najprv som volal z Majov piatok. Počkaj, to je už. Ja som pôvod... Ináč ti to je lepšie, ako keď ťa doktorka ošetrí, však? Áno, áno. Keby si mi bol povedala, ja by som ti opatrila. Nepomôže ti to, ale to je... počkaj, možno si ešte dochráme aj druhú nohu. Áno, A s chuďatko nejakým príde a leukoprastom, nemusí alebo si to budeme. pracovať. Mašičku nebudeme robiť. To je nejaký taký... Počúvaj, ale... Čo to bude? Áno, už tebo bábka Maja jej na vnútornosti urobí jej radosť. Nie ti zle ide. To ste ma vy odfajčili na Aj vnútornosť. počkaj, čo ja viem, tak Maja ešte odborník na zlodejo. Áno. Akú máš poisťovňu? Áno, ja som na nohy. Ja mám všeobecnú Druhú. Ty už si To je ma jedno, napísala na nohy. jednoznačne. Maja, koľko platí? Myslíš, že to stačí? Pán Boh zaplať mi ateisty, tak Jaj. vyprávame.